Zuzi, aký je rozdiel medzi coachingom a mentoringom? Coach je väčšinou človek, ktorý je teda certifikovaný a akreditovaný a je teda súčasťou Medzinárodnej federácie coachov a má na starosti, vlastne jeho úlohou je otvorenými otázkami doviesť klienta k riešeniu nejakého problému alebo k stanoveniu si nejakého cieľa. To znamená, že coach neradí ani nedáva tipy a triky, ale otvorenými otázkami dovedie samotného klienta k odpovediam. Pričom mentor nemusí byť niekto, kto je certifikovaný alebo niekto, kto má akreditáciu, ale je to zvyčajne človek, ktorý má skúsenosti v danom odbore a jeho klient dostáva nejaké konkrétne rady a tipy a triky na danú pracovnú oblasť alebo odbor, v ktorom pracuje, nejaké odporúčania. Čiže mentor má praktickú skúsenosť v danej oblasti, pričom coach túto praktickú skúsenosť nemusí mať. Kedy je vhodné ísť za mentorom? Človek by mal vyhľadať mentora vtedy, ak má nejaký pracovný problém. Tým problémom môže byť akákoľvek personálna otázka, môže to byť, že bol priradený na nejaký projekt a vôbec nemá informácie alebo vedomosti o projektovom manažmente, chce byť povýšený v rámci tímu a nevie, ako osloviť svojho nadriadeného s touto žiadosťou. Alebo pri podnikaní to môže byť, že podnikateľ práve začína a nevie, ako vytvoriť si biznis plán, ako si urobiť stratégiu alebo víziu firmy na prvý rok, ako si nastaviť rozpočet firmy, prípadne nemá skúsenosti s PR a marketingom, nikdy nepodnikal v oblasti online biznisu a social media. Vtedy vyhľadá mentora a odborníka na túto oblasť, ktorý mu pomôže všetky tieto veci nastaviť. Ako človek zistí, či potrebuje mentoring? Zistí to tak, že sa ocitne na nejakej kariérnej križovatke alebo si uvedomí, že začína do práce chodiť s nechuťou, nie je dostatočne odmeňovaný alebo je svojim nadriadením priamo prehliadaný, nemá žiadny odborný rast na svojej pozícii alebo v oblasti podnikania stagnuje, jeho biznis sa nerozvíja a tak. To sú dôvody, kedy by človek mal vyhľadať mentora. Čo získa klient po absolvovaní mentoringu s vami? Takže klient, je to vždy individuálne v tomto mentoringu, ale teda môžem rozdeliť vlastne tých klientov do nejakých dvoch skupín, a to sú zamestnaní a podnikatelia. Takže zamestnaní môžu získať tipy a rady, ako zvýšiť svoju efektivitu, ako byť viac motivovaný v práci a podávať vyšší výkon, ako si vypýtať vyšší plat, zmeniť pozíciu alebo robiť to, čo vás baví, ako sa odborne rozvíjať a rásť aj v rámci svojej súčasnej pozícii. A zase pre podnikateľov viem poradiť ľuďom zostaviť biznis plán, určiť ich podnikateľský zámer a poradiť im, či ten podnikateľský zámer, ktorý si vybrali, odzrkadľuje ich silné stránky a talenty. Takisto viem pomôcť s financiami a nastavením rozpočtu firmy na 1 rok alebo viaceré roky. Takže záleží to vyslovene od toho, čo daný klient chce riešiť. Samozrejme, dajú sa tam zahrnúť aj nejaké rady v oblasti soft skills, ako prezentácia, komunikácia, zviditeľnenie sa vo firme a tak. Takže teším sa na spoluprácu v oblasti mentoringu.